Čaute, tu je Cyborg s mojím kamarátom Pobrikom. Pobrikom. Áno, to je Pobrik, áno, Pobrik. Bobrik iska. No, jasne. A tentokrát nebudeme natáčať Minecraft, ale špeciálne video, že budeme hovoriť nejaké vety, ktoré nám hovorili kamoši, že by chceli počuť spomalenie. A my vám to potom na nastaveniach spomalíme. A tu je náš typický obrázok pre videá, ktoré nie sú z Minecraftu a z V Five Nights podstate at Freddy's. maskot. No, panda. Nie, jak sa volá? Pán Bobrik, už neviem ako. Nie, No dobre, už musíme začať. Panda Peťa, či ako? To je jedno. Už musíme začať, lebo video nesmie byť dlhšie ako 2 minúty. No tak začni, Cyborg. Tak počúvaj, Bobrik. Máš rád mysli a myslí ti to pritom? Áno, myslí mi to pritom. Jeden môj kamoš chcel počuť, ako by znelo: Dobrý deň, tu je Bobrík a budeme natáčať Five Nights at Freddy's. Poď, Cyborg. Však idem. Takže, náš panda Peter zjedol svoj sveter. Ahoj, Aďo, ako sa máš? Čau, Rado, dobre. A čo budeme robiť? Nič. To je veľmi dobrý nápad. Zabíjať panda Petera za to, že nám zožral sveter. No dobre, to už bude teda všetko. A čaute. A lajky nedávate, je to debilina. Čau. Ale nie, dajte.